potraty. Bolo to moje tretie a piate tehotenstvo a každý potrat som prežívala inač, alebo teda každé tehotenstvo som prežívala inač. To tretie tehotenstvo som prežívala asi najťažšie. Ja som to proste neprežívala s takou radosťou ako tie prvé tehotenstva. Dcery mali vtedy asi 3 a 4 roky. A proste ja som si myslela, že to je nad moje síly. Aj som mala teda obidve deti cisárskym rezom, čiže nasledovala hneď v krátkej dobe tretí cisársky. A vôbec ako tá logistika s deťmi a tak. Ale tiež som si uvedomovala proste, že čo dokážu hormóny urobiť s organizmom, hej. Že ja som mala pocit, že úplná zmena osobnosti, že aj depresívne myšlienky a tak. A môj manžel robil všetko preto, aby som proste bola v pohode, aby som to prežívala v radosti, zobral ma na víkend, na dovolenku, na slnko, to bolo akurát máj, júl a tak. V júli sme boli celá rodina na plánovanej dovolenke v Chorvátsku a tam som začala krvácať. Najprv som mala nádej, že to nie je nič vážne, ale potom sme tam po pár hodinách navštívili pohotovostnú službu lekársku a lekárka nám urobila ultrazvuk. Nepovedala nám priamo a presne, čo sa stalo. Neviem, či nevedela to vyhodnotiť, alebo či nás chcela šetriť, ale povedala nám iba, že babetko je o 2 týždne menšie a ja som bola v 9. týždni tehotenstva a to nám došlo, že to je zle a tiež nepočula ozvy srdiečka. Povedala, že to ešte není počuť, ale ja som vedela, že to je počuť v 9. týždni. Volala som hneď nášmu dobrému priateľovi, veriacemu gynekologovi. Povedali sme mu tie informácie, ktoré sme obdržali a on nám povedal, že to bude určite potrat spontánny, asi teda zamlčaný potrat a že ja okamžite sa dáme do auta, nech ideme domov. Takže my sme sa dali do auta, išli sme domov, ale ja som vlastne už celou cestou mala krče, strašné krče a silné krvácanie. Keď sme došli domov nad ráno, išla som hneď do nemocnice, tak keď priložil ultrazvukovú sondu, už tam nebolo skoro nič. Išla som teda na zákrok, na vyčistenie, ale vlastne babetko už nebolo. Napriek tomu teda, že babetko už nebolo, ja som mala ešte stále takéto prežívanie, ako som mala deň alebo týždeň predtým, že ja nezvládnem tretie dieťa. A ja som vtedy pochopila tú štatistiku, čo sa hovorí, že najviac sa pre potraty rozhodujú ženy pri treťom tehotenstve po dvoch deťoch. A uvedomila som si, akú silnú podporu potrebujú. Respektíve možno aj taký apel na mužov, že ženy veľmi potrebujú tú oporu. My sme nemali presnú informáciu, aké to bolo pohlavie. Ja som mala iba taký pocit, také tušenie, že to bolo dievčatko. A dali sme mu meno Julinka. Keď som vlastne po tom spontánnom potrate som si uvedomila teda, čo sa stalo, tak ja som si potom začala vyčítať to, že došlo k spontánnemu potratu a hovorila som to samozrejme aj môjmu spovedníkovi. On mi povedal, že si to nemám vyčítať, že s tým nemám nič spoločné. Asi tak nejak mi to povedal, že to mám odovzdať Bohu. Odovzdaním Bohu zo mňa úplne odišla tá bolesť. Možno aj ten smútok, ale nikdy som na Julinku nezabudla. Stala sa súčasťou našej rodiny. Veľmi mi pomohol ten prístup toho lekára, pretože on ku mne pristupoval naozaj, ako by sme išli na pohreb. On to so mnou takto prežíval. On bol súcitný, prejavoval mi súcit až sústrasť. Po necelých 2 rokoch som otehotnila znova. Sme sa úplne tešili, hej, to malo byť vlastne naše 4. dieťa. Proste už sme na dovolenke plánovali, ako rok budeme so 4 deťmi a budeme mať nové auto a tak. A sme si hovorili, že by bolo super, keby boli 2 baby a 2 chlapci a tak. A vlastne tu chcem povedať aj to, že som to proste prežívala úplne ináč, napriek tomu, že to bolo 5. tehotenstvo a malo to byť 4. dieťa a po krátkej dobe, hej. To bol asi rok a pol, mal Mareča, keď som otehotnela. Proste sme sa tešili. Po navrate z dovolenky letnej som bola na ultrazvuk a bolo všetko v poriadku. A o pár dní som bola znova teda na ultrazvuk u môjho manžela s mojou tetou.
a sme si chceli pozrieť babetko len tak pre radosť, lebo manžel teda tiež robil ultrazvuky a keď priložil sondu, tak nepočul ozvy. A to bol pre nás šok. Lebo vlastne pondelok predtým sme počuli ozvy a toto bol piatok a nepočuli sme srdiečko. Najprv sme absolútne, to bolo proste hej, taký niekoľko sekundový až minútový zápas. Mysleli sme, že zlý ultrazvuk pridával hlasitosť, hej, vylepšoval tie hodnoty na ultrazvuku. Myslel si, že zlý ultrazvuk, zlá sonda, skúšal ešte s inou. Nechceli sme to pripustiť, hneď sme volali gynekologovi. Tak na ďalší deň, to bola sobota, ma zobral hneď na ambulanciu, aby ma vyšetril, ale žiaľ nepočul ozvy. Babetko prestalo byť srdiečko. To bolo tiež tak skoro, bolo to na začiatku 3. mesiaca. Nevedeli sme pohlavie. Keď som sa prebrala z narkózy, tak som mala pocit, alebo také presvedčenie, že to bol chlapček. A dala som mu meno Janík. Prežívala som tú stratu ako ťažšie, lebo sme sa naozaj tešili na to bábätko. A tak ako som povedala, že z toho prvého potratu som bola uzdravená tým ďalším dieťatkom našim, tým ďalším pôrodom a ďalším dieťatkom, tak po tomto potrate ako keby som stále čakala, že ešte budeme mať dieťa. Napriek tomu, že to bola bolesť, mala som v srdci taký pokoj, že aj preto, že teda znova nás viedol, sprevádzal ten veriaci lekár, ktorý urobil násobné ultrazvuky, znova ešte v tú sobotu, aby teda ma uistil, že žiaľ je to tak a nič sa s tým nedá robiť. Keď vlastne odvtedy prešlo 7 a 10 rokov asi, možno 100 krát som si spomenula v konkrétnych situáciách na nich, že aké by to bolo, keby tu boli. Niekedy to možno bolo so smutkom a niekedy to bolo s takou, že som si to proste konkrétne predstavovala, hej, že ešte medzi pred a po Marekovi ešte by bola Julinka a Janko a proste, že by tu ešte oni behali okolo neho, alebo že by som ešte riešila teraz, že by som mala prváka, hej, alebo že aké by to bolo s autom, že som proste konkrétne situácie si spomínam, aké by to bolo, keby to boli oni. Častokrát na nich myslím. A čo je úžasné, že naše deti ich prijali tiež ako svojich súrodencov, že čo ma úplne zarazilo, keď bola tá dcéra, neviem, možno štvrtáčka, tretiačka, robili takú klasickú tému na angličtine, že my family, moja rodina, mali kresliť obrázky a rozprávať o rodine. Ona má vlastne sestru a brata, tak ona ako normálne, spontánne, ona prácu pripravila, nakreslila všetko, obrázky nalepila, že I have 2 sisters and 2 brothers, že mám 2 sestry a 2 bratov, hej. Chápem ženy, ktoré bojujú v tehotenstve. Chcem im vyjadriť všetkým tehotným ženám obdiv a také povzbudenie. Mužom by som chcela povedať, že tieto bábätka, ktoré ženy spontánne potratili, sa navždy stali súčasťou ich života a aby to tak s nimi prežívali aj muži. Chcela by som vás poprosiť, muži, aby ste si tiež spolu s vašimi manželkami spomínali na tie vaše detičky, o ktoré ste prišli, pretože ženy si ich nosia veľmi hlboko v srdci a prežívajte to s nimi, pripomínajte si s nimi možno možný dátum narodenia alebo počatia alebo potratu odchodu z tohto sveta.